No ja zase ako som veľmi spokojný s mužstvom, lebo keď urobíte záber na to ihrisko, veľmi sa tu hrať nedalo. Toto mužstvo bolo fyzicky veľmi disponované, má skúseného trénera, ktorý tú defenzívu urobil a bolo najprv treba s nimi vyrovnať sa im teda v tej fyzickej zdatnosti v osobných súbojoch. To sa nám podarilo, k tomu sme, myslím, pridali aj veľmi veľa pekných akcií. Škoda tých 5-6 čistých gólových šancí, čo sme zahodili. Tu je len škoda, že sme tak neskoro začali prípravu. My faktom máme za sebou iba 6 týždňov a za pochodu musíme to všetko riešiť a už sa hrá o body, ale sú to chlapci, s ktorými sa dá robiť a ktorí chcú robiť. Ale dnes zase musím pochváliť aj skúsených hráčov. Prišiel nám pomôcť Máťo Maťaš, aj keď nedal gól, tak bol veľmi dôležitým elementom pre víťazstvo. Veľmi dobrý zápas, takisto Tohno Kočiš, ktorému sa príliš nedarilo v príprave. Takže verím, že to bude taká symbióza starších a mladších hráčov. Ak budú takto hráči pracovať, ako pracujú, tak verím, že tí diváci budú spokojní.